Donovali sa pozerajú dopredu. Horská obec v srdci Slovenska otvára diskusiu o budúcnosti turizmu, športu a rozvoju regiónu, a to s inšpiráciou priamo z alpského Zoldenu. Pracovné stretnutie na Donovaloch spojilo poskytovateľov služieb, zástupcov samospráv a poslancov. Cieľom bolo predstaviť nové partnerstvo s Bike Republic Zolden, hovoriť o podpore mládežníckeho športu v Banskobystrickom kraji a o postupnej transformácii Donoval zo zimnej destinácie na celoročné rodinné stredisko. Oblastná organizácia Cestovného ruchu Stredné Slovensko má za úlohu rozvíjať destinačný manažment a podporovať tie projekty, ktoré sú zmysluplné a prinesú pre región čo najviac. My jednoznačne si myslíme naozaj po odbornej stránke, aj vďaka spolupráci s Zoldenom, aj vďaka tým projektom, ktoré sú tu, že práve predĺžovanie sezóny a odklon tej zimnej sezóny na celoročné využitie má význam a projekt budovania bike parku, ale aj nadväzných aktivít je kľúčom pre ďalší rozvoj. And the first motivation was actually to understand the country much better. And after that I saw this motivation in the faces of all the people who are working in this project. They have a lot of hard blood. And then I saw that the place and the area, and which is really amazing. And now I have the problem that I believe so much into this product that I spend almost too much time in Slovakia, but I do it because I believe in it, and I like the way we work together. Všetci, ktorí majú ubytovacie kapacity a ktoré majú aj kapacity na to, aby dokázali spraviť to zázemie pre tých cyklistov alebo bikerov, tak určite sa budú snažiť pomôcť, prispieť, lebo je to samozrejme aj pre nás veľký prínos. Takže určite sa budeme podieľať na to, aby sme tú infraštruktúru vytvorili aj teda v našich prevádzkach. Ak nejaké stredisko samozrejme má byť ekonomicky udržateľné, aj z hľadiska zamestnanosti, potrebujeme mať celoročný produkt a práve bike park je kľúčom k tomuto celému rozvoju. Samozrejme nie je to len o bike parku, ako sme dneska videli, tých aktivít je naplánovaných viac atraktivít, je to samozrejme rozložené na dlhšie obdobie, ale ten prvý krok by mal byť 27.6. otvorení bike parku, na čo sa všetci už veľmi tešíme.